Vysielačku majú len oni, že? Hej, Lebo ja mám nejakú v inventári. to je kokotina. To nevieš všimnúť. No pice, Leáro. No, sme? Sedíte všetci? Všichni ležíme. Sedíme. Počkaj, Tomáš je tu? Jo. Dobre, môže Branko. Tak poďme. Vypožičali sme si taxík a ideme. Aj sa prenáša teda. Asi, hej. Kašlo. Roman je patendík. Roman, ty si pozeral, jak som ti poslal na Steam tú misiu? Teraz to čítam. Ten tam normálne ukazuje error jak kokot. A neviem z akého dôvodu. Hej pánové, aký je cíl? No, dostaneme sa na zem a dám vám briefing. Nezaťažujeme OK. tu na pána poručíka. Aha. Dobre. No, ty budeš môcť zatiaľ na HQ. Má zatiaľ free. Ciga. Pohoda. Oci. A teraz ešte, aby som sa trafil. No ja ti neviem poradiť, jak je to dole, lebo nevidím ani kokot. Tak piču. Poručík zabudol lietať. Môžeš ísť dole, trošku doprava sa daj. Napravo. Na šuter. Naľavo čisté. Dobre, ne? Počkaj, doprava trošku. Dobre, môžeš, uralo sa to. OK. Chlapi, von, stoj. Dobre. Von. No. Najprv sa dostaneme do dediny, ktorá je západne od nás, do dediny s názvom Napang, keď si otvoríte mapu. Malo by tam byť civilné obyvateľstvo, tie by nám mali dať nejaké ďalšie informácie. Je tam zo pár obyvateľov, ktorí majú takú lámanú angličtinu. Sú tam nejaké kurvy, ktoré Roman si pamätá. Takže Roman, byť tebou, dal by som si nejaké maskovanie na seba, lebo určite budú vyplakávať, že máš s nimi deti. Ale hlavne nemerte na nich zbraňami.
A ich nestrieľajte. Pokiaľ nebudú mať oni zbrane, OK? Rozumiem. Nejaké otázky? Rozumiem. Tak poďme. Je to pol kilometra od nás, takže to bude trošku štreka. Vlastný znak vysielačky. My sme Alfa a HQ, teda pilot je Bravo. Okay. Ale počkaj, my používame vysielač. Ja mám vysielač. On má vyťažený pojar. OK. Odpaníme oného Pekyho. Pojar ku mne. No, Peky. Teraz potrebujem, aby si zahlásil Bravu, že sme sa dali do pohybu a ideme s bearing 80. Alfa Bravo, DB Bearing 80, sme v pohybu. Super, môžeme ísť. Bravo, rozumiem. Nezabudnite, majte oči aj na stromu. Hneď vylezol po strome. Romane, Áno. ty rejže lezol po stromek. Úprimne nepamätám si. Roman, Peky, prosím ťa. Roman, zober si Pekio, pôjdete 100 metrov hore, urobíte recon a keď to bude všetko v poriadku, tak sa vrátite po nás. OK, rozumiem. Okay. Poď. Ideme hore, nakúkneme len a ideme späť. Alfa, tu je Bravo, som na základni. Standby. Odpovedz mu, že rozumieš. Co to do kapsu byl? Áno. Alfa rozumí. Môžeme ísť, je to čisté. Poď, späť. Takže očakávať možno do chrbta nemusím. Kapitán, boli sme až hore na ceste, je to tam čisté, až potiaľ. OK, tak poďme chlapi. Peky, Roman, vytlačte to dopredu, budete ako prvá jednotka kontaktu. Pôjdeme za vami, v tesnom závese. Roman, je to v tvojich rukách. Rozumiem, poď.
Roman, očakávam od vás, aby ste zaistili perimeter. OK. Stiahni to dopredu k Romanovi. To isté Peky, Romanovi, držte sa pri Romanovi. Je váš krstný otec. Čo sa tu stalo? Kapitán, máme tu raneného a 2 civilistov. Dobre, Dva ranení. záhlas prosím ťa bránu, sa nachádzame v dedine, aký je tu status, čo sa týka civilistov. Put your hands up! I surrender, I surrender! Izrael, že sú pod americkou stranou. Hľadám tie moje kontakty, čo som tu mala, Hands where I can see them. I have done nothing wrong. Alfa, bravo. Tak skúsime za minútu. OK. Dobre, páni, popozerať fakt každú jednu budovu, aj tie, ktoré sú severozápadne, severovýchodne. Tomáš, dober to na triko, popozeraj tie budovy. A Roman, my by sme mohli zistiť od tých civilistov, čo sa stalo, ale vidím, že nikto tu nám nechce nič povedať. No môžeme to zistiť. Ale ako? To je ten problém. Tady jeden sa tvári, že ešte môže hovoriť. No tak ale s týmto nepohneme. Ideme čistiť teda. No dobre, Roman, OK. Choďte čistiť a vráťte sa, keď to bude čisté. Roman, posunul som na bokom. Ten Tomáš sa bude nejaký nervózny. Príjmaj si ho potom. Všimol som si už s tými otázkami tu na, jak som išiel popredu, tak som započul takého... Treba na to myslieť a neviem, nejaký blbý pocit mám, ale neviem, to už mi možno jebe z toho, čo sa tu deje. Povie. Ale keď budeš s ním o samote, tak sa skúsim o tom nejako porozprávať, vieš niečo vyzistiť. Aký má vzťah, čo sa týka Vietnamcov a takto, hej. OK. Ako kapitán, jeho národnosť sa mi nezdá od začiatku. Hovoril som to na základni. Ja viem, hovoril si to, len nám zase prišlo od tajných, že proste dokument musí ísť, čo sa týka národnosti. Takže ja neviem len prečo by kurva falšoval všetko ostatné. No nič, dostali sme čo máme. Je to tak, no bohužiaľ. Čo tam robia, čo si honia kokot? Čo piče? Mali by sme znovu zahlásiť status na základne. Jo. Pojar? Alfa, bravo. Bravo je na prime. Jsme v Napang, jsou tu ranění a mrtví civilisti. Postup je aký? Dáš mu vedieť, povedz mu za minútu. OK. Za minutu se ozvu. Bravo, rozumené. Každá časť dediny je celá prehľadá na plane. OK, rozumiem. Našli ste nejaké dokumenty alebo niečo také u nich? Alebo niečo nezvyčajné? OK, dobre, chlapi, pôjdeme severo-západne Bering 320 do dediny Bengdan. Mala by to byť tiež civilná dedina s tým, že Roman, ostaneš tu s vojakom Tomášom, pripojte sa k nám, až keď predsunieme tu na Pekým hliadku dopredu a vrátime sa po vás, OK? Dobre, zostávam tu s vojakom Tomášom. Áno, Peky, so mnou. Zahlas prosím ťa na Bravo, že sa blížime na dedinu Bengdan. OK. Alfa, bravo. Bravo je na prime. Postupujeme do Bongdan. Bravo, rozumiem.
Tak Tomáško. Áno, pán plukovník. Ako sa ti toto pozdáva? Na prvej ostrej misii. Nič extra, pane. Nič extra. Zbytočne moc mŕtvych. Prečo nič extra, keď sú tu toľkí mŕtvi? Videl si už toľko mŕtvych? Asi nie, pane. Nie? OK. Počuj, ale jedno mi stále vrtá hlavou. Vyzeráš ako Mongol, ale si Američan. Pane, neviem, či to mám brať ako rasistickú narážku, ale maximálne nedokážem vám na to nejako oponovať alebo argumentovať. Kamoško, tu není žiadny rasizmus. Tu sme v džungli. Rozumiem, pane. Je nejaká pozícia, kde by ste ma chceli? Tu predo mnou, stačí. Rozumiem, pane. Odkiaľ pochádzaš? Mississippi, pane. Mesto? Mesto Mississippi? Mhm. Neviem, pane, je to potrebné? No to je jednoduchá otázka. Biloxi, pane. Ešte raz opakuj. Biloxi. OK. Veľa gamblerstva, kasín a podobných vecí. Mhm. Hráš kasíno? Alebo chodíš do kasína? Nie, pane. Pokiaľ viem, čo mamka vravievala, tak jeden z dôvodov, prečo tatko odišiel. OK. Koľko máš rokov? 28, pane. Pohode, 28. A ako si sa objavil tu? U nás? V štátoch som hľadaný. Minimálne v pár štátoch. A brat, pokiaľ žije, čo dúfam, že žije, tak je zrejme na ulici. A keď sa vrátim, plánujem s tým aspoň niečím malým, finančným ho nájsť a zdáme sa znova dokopy. OK. Máš ženu? Deti? Nie, pane. A teda ty si sfalšoval dokumenty, aby si sa dostal k nám. Pôvodný plán bol utek do Európy, ale Chlapi, musím prerušiť váš debatný krúžok. Nachádza sa tam kontakt hore dedine, ktorú sme mali nahlásenú, že to je civilné obyvateľstvo. Počuli sme neskutočný počet hlasov, aj prebíjanie zbraní a všetky týchto, takže sa pripravte, bude teraz dosť veľký firefight. Potlačíme to Beringom 320, sú za horizontom, takže začneme tak, že im tam pošleme nejaké granáty. Ináč to mi pripomína, Roman, ty máš aj nejaké granáty? Má kapitán, 6 kusov. Super. A vy ostatní máte granáty? no, nie, pane. Tak, počkajte, vyhodím vám granáty. Alfa Bravo, opak vyhlášení. Ja počúvam, ty sa ozval. Negatív. Tak potom sa budeme hrať. Ja píče, kde to je USK. By mali byť granátovci. Hej, vezmite si ešte granáty. Ja som na to úplne zabudol. Aj smoky sa hodia. Nemám nič, tu si v česte. Telekina. Roman, ty si tam mal? OK, už Je tam veľa, no. by som to spalnul, no. A berte si adekvátne tejto dobe. Jo, mám taky. Kapitán, ďalšie pokyny teda? Pôjdeme Bering 320, s tým, že pôjdeme v zníženej siluete.
Dostaneme sa na hrot horizontu, zaujmeme pozície do pozície rojnica s väčšími rozostupmi od seba a začneme tak, že tam vyhádžeme granáty, každý hodí po 3 granáty v úhle 60 stupňov. OK. Po vybuchnutí všetkých tých granátov dám znamenie, vybehneme hore a pôjdeme to čistiť. Môžeme ísť, chlapi? Áno, dobre. Poďme. Berú východní stranu, ale... OK. Zahlas hlavne, že sa blížime do tej dediny a budeme mať kontakt. Alfa pravo. Kapitán, pomalšie. Nováčikovia nestíhajú. Tak, že chlapci nemajú telesnú do piče. No ale pán seržant musí na nich potom popracovať, aby chlapci vládali. Tak mluvám sa, dával som hlášení. Mal to potvrdené? To nie je výhovorka. Áno, potvrdzeno. OK. Ja som podával hlásenia, keď som držal granáty. Dobre chlapi, lahnite si a doplatíme sa k tomu hrotu. A rozostupy. Rozostupy, presne ako hovorí pán seržant. Granáty nebudeme hádzať z lahu, ale všetci si crouchneme. Ja som ready. Ready. Dobre, granáty na 12. hodinu, pripravte si Shift G. Ready? Ready. Fire in the hole! A ďalšia várka, pome! A ďalšia várka. Zastaviť granáty. V zníženej siluete, ako sme teraz, pomalou chôdzou dopredu. Na 12. hodine kontakt! Pomaly tlačíme dopredu. Roman, Áno, vieš hodiť granát za tie hradby? viem. Dobre, granát out. Out. Zlý granát. Opakujem. Ale nám sa nič nestalo, takže dobrý. Opakujem. Opakuj. Tento bol dobrý. Tlačíme dopredu. Roman, máš ľavú stranu. Beky pravú stranu. Tomáš a ja stred. Jo, čisté. Granát. Pozor, granát! Nehádzem granát! Bacha, granát! Tlačíme dopredu. Granát medzi hradby. Bacha, granát! Tlačíme, tlačíme, tlačíme. OK. Toto bolo tu na čisti. Jo.
Si pôjde? Do piči. Daj sa dokopy. Mám tu raneného. Roman, pôjde? OK, Pôjde. Peky, pôjde. Počujem tu ešte nejaké... Za nami, za nami. Áno, za nami. Tomáš, pôjde. Máš morfín? Tak to je čurák. Čo to dělat? Pičo, ja som dostal jak kokot, chlapci. Pomôžeme kapitánovi. Torzo, chlapci, torzo. Peky, pôjde? Jo. Bandážujem torzo. Tamto. Bandážujem torzo. Tak ten čurák Peky odkiaľ vybehol, to mi povedz prosím ťa. Kto mal pravé krídlo? Já? Bylo čistý celý. Víš to? Skoro si na to pošiel, na tú neschopnosť. Počujem ďalší kontakt. Healuju. Pozerám to. Mám to. OK. Ale nevidím ho. Tomáš, máte zlaté ručičky. Musel přiběhnout spoza toho horizontu. Roman, pošli tam jeden granát. Za tie hradby. Posielam granát. Ten je nádherný. Peky, jak sa dáš dokopy, zahlas Bravo, je to tu nepriateľ je neutralizovaný a potom mu priblížime ďalší postup. OK. Zoberte si granáty z mŕtvol. Ja už som suchý. Dobrý nápad. Medic, máte krev? Jo, ale zdrov. OK. Alfa Bravo. Toto sa ináč podarilo, jak kokot. Toto bolo dobré. Jebe. Tank down vyčištěný. Podám další náš. Kapitán, Áno? hlasím, že tento zmrt mal pri sebe aj pasce. Bravo, počúvam. Tak, to je zmrt. Takže máme dávať bacha ešte na tie skurvené pásce. Musíme si dávať pozor. OK, díky. No tak toto bolo chlapi, ale dobre. Toto bolo velice dobré. Počujem tu ešte niekoho vyprávať. Jo. Prezujem tú väžu. OK. Nevidím tu nikoho. Roman, jak vyzerá tá väža? Tomáš, proste som zo školy naučili takto? Dávať ľudí dokopy? Kapitán, väža čistá. Ten rebrík je nejaký lepkavý. Monsteržom vynikajúca robota. Peky, vynikajúca robota. Tomáš, nemá dobrá robota. Chlapi, super, dobre. Peky, alebo takto chlapi. Ďalší postup bude na kopec kvóta 399. Nachádza sa od nás severozápadne, je od nás kilometr. Peky, pochytil si? 399. Áno, kvóta 399, náš ďalší postup. To je kvota 399. To znamená označenie kopca. Kvóta je ako keby ten číselný kód toho daného kopca. Á, vidím. Zaznačujem na mape. Vidím. 112, 34. Takto zahlas Bravo. Dáme cígo. Tak ma niekto ponúkne, samozrejme. Ja mám. A vyražneme. Pôjdeš mi jednu? Na zemi. Niekde som nechal krapku, jak sa hovorí. Ja mám síce krapku, ale nemám oheň. Bravo, počúvam. Kapitán, Ďakujem. kto má oheň? Prašuje na souřadnice 112. Nech sa páči, pán Polčík. Dobrá práca, konečne prvý dobrý. Prvá dobrá akcia. Čakal som, že jeden z vás dvoch utečie. Hlášení podané.
Super, vynikajúca robota. Čakal som, že buď Peky, alebo tu na vojak Tomáš utečie. Že pri prvom kontakte tu ostaneme buď dvaja, alebo traja. Tu nám po pánovi seržantovi sa pochybovať nedalo. To je... Ten pán si niečo zažil so mnou. Takže to bola tutovka. Ale prekvapili ste ma. Dobre, granáty ste si pobrali? Už mám len smoky. Neviem, či ešte u nejakých mŕtvol ostali nejaké granáty. Lebo budeme ich potrebovať. Tak ešte popozerajte mŕtvoly, poberte si granáty, stretneme sa tu na závežou, počkám vás tu. Vojak Tomáš. Za na chvíľku. To ako ste mi zašívali ten priestrel, strašne mi to niečo pripomína. Ale... Obyčajný základ chirurgie a ľahkej pomoci prvej. OK. Dobre, nič som neporal. Môžete pokračovať, neviem, či ešte ide sa nejaké granáty hľadať. Väčšinu tiela som už prebral. OK, tak počkáme Pekyho a... Chlapi, briefing bude takto. Ďalší. Dostaneme sa na ten hrot toho kopca, na tú kvotu. Zažiadame close air support, bude to kurva, že close air support. Jakmile prejde close air support, vyhačeme granáty, vyčistíme kvotu takýmto istým štýlom. OK? Roman, pre teba, keď budeme ležať pod tou kvotou, tak ty obeháš každé jedno stanovisko, budeme trošku ďalej od seba a potrebujem, aby každý mal nejaký cover, aspoň aby ležal. Jakmile každý bude na nejakej dobrej pozícii, že bude ležať, pôjdeš za Pekým a dáš žiadosť o close air support. OK? Rozumiem. Peky, zahlas prosím ťa, Bravo, nech sa dá do pohotovosti, nech si drží od nás 5 km standby. OK, 5 km. Áno, 5. Alfa Bravo. Kapitán, môžem na minútku s vami? Áno. Ostaňte tu obidvoja. Musíme Bravo do pohotovosti. Kapitán, Áno. ten Tomáš sa mi nezdá. Tie vaše pochyby sú... Ja mám potvrdený náčin. Je to potvrdené? OK, Áno. vráť sa za Tomášom. Skoro som ho zašľapol. A nezdá sa mi ten vojak Tomáš. To, čo rozprávate, bude niečo na tom pravdy. Teraz ako ma dával dokopy, ten čo sa týka toho priestrelu, strašne mi to niečo pripomínalo. Ty si pamätáš, keď sme sa vrátili do 6. dňa, keď sme šli spolu do Saigonu a mali sme tam dohodnutú nejakú nemocnicu, čo sme prišli do jebany ako hovado a boli tam tie vietnamské sestričky. Tak presne takýmto istým štýlom ma dával dokopy. Presne takým istým štýlom. No a ja som sa zase pýtal, odkiaľ je a teda povedal Mississippi, USA. A keď som sa pýtal na mesto, tak najprv váhal a pýtal sa ma, že prečo to má hovoriť. Potom z neho vypadlo mesto Biloxi, Aha. že kasína a tak tam hrajú. A vygrcal nejakú historku o bratovi a rodine. Ale nemá ženu, nemá deti, nič nemá. A zrazu sa objavil u nás. To sa mi nepáči. To je, ale nie, jedna vec mi nie do hlavy, jak to prešlo cez všetky tie príjmacie konania. Tajní si museli niečím prejsť. Niekto, neviem, že nerozumiem tomu. Proste, jak ty hovoríš, videl si, ako strieľal zo zbrane? Nedrží ju prvýkrát. Tak, To není strieľanie, ak ideš niekde statkom na pietriačinu. Toto je držanie zbrane, všetko
taktické zmýšľanie tam je. Neviem. Neviem. Niečo na to bude. Ešte ma niečo napadlo, že či to není zo CIA. Niekto napichnutý, či tu nerobíme nejaké proti ľudským právam. Či tu nestráme civilistov a podobné veci. Tiež ma napadlo, že či nie je znútra. Takže musíme si dávať bacha, lebo neľúbi sa mi to. No. OK. Naspäť. Na boisku sa nikdy nesalutuje. Viete z akého dôvodu? Bo automaticky budú vedieť, kto je veliteľ. OK. Dobre. Kde je vojak Tomáš? Na toalete. Na toalete? Tak dajte mi 3 minútky, zbehnem aj ja na toaletu rýchlo. Nie som tu. Tak, Peterko. Jak sa ti tu páči? Ale je to dobrý, přijde mi to ale těžší, bo dost, než ten Takistán. Třeba. Aký Takistan? Sme vo Vietname. Nevím, jak si mluvíš in-game mission nebo klasika. Protože si neřek Mohamed, ale Peterko. Lebo ja viem, že ty tiež klameš o svojom mene. OK, pane, líbí se mi to, jsem tu jako doma. Je to ťažšie, áno. Ano. Tento Vietnam je nekompromis. A ešte sa mi zdá, že není to dobre vytunené, ten Ace, pretože tí Indiáni sú úplne ostrí. To, ty vole. To jsem právě čumil, ty vole. Oni bývajú ešte ostrejší, to je, teraz sa mi zdajú nejaký taký bez aimu, alebo čo. A zase Tomáš říkal, že to